preberáme cyklus Ježišovo, respektíve apoštolské učenie. A trikrát za sebou sme hovorili o tom, čo Pán Ježiš hovoril o osobe a o službe Svätého Ducha. Ani som nemyslel, že sa toľko zdržím pri tejto téme, ale je veľmi dôležitá, tak dnes budem ešte pokračovať. A začneme textom, ktorý sme si prečítali, keď sme tento úsek začínali. A tak si otvoríme Evanjelium podľa Lukáša, kapitolu 4. A prečítame ten úvodný verš. Samozrejme, neskôršie budeme citovať veľa veršov, takže si môžete nehať otvorené Biblie. Lukáš 4. 1. A Ježiš, plný Svätého Ducha, navrátil sa od Jordána a za 40 dní bol vodený duchom na púšti, súc pokúšaný od diabla. A ešte 14. A Ježiš sa navrátil v moci ducha do Galilei a rozniesol sa o ňom chýr po celej krajine. S týmto sme začínali tento úsek o tom, ako Ježiš prežíval prítomnosť Božieho ducha. A zdôrazňovali sme za každým, že ho v evanjeliách pozorujeme ako Božieho služobníka, na ktorého zostúpil duch Boží a tým ho splnomocnil, oprávnil pre tú službu, ktorú mu zveril jeho nebeský otec, ktorý práve pri tom krste povedal: hľa, toto je môj milovaný syn, ktorom sa mi zalúbilo. Potom máme ešte veľmi veľa veršov, ja som ich všetky neuvádzal, ktoré hovoria o Božom duchu aj o tom, čo Pán Ježiš hovorí o ňom. Niektoré verše si možno spomeniete. Ale dva príhovory som venoval tým siedmým výrokom Pána Ježiša o službe Svätého Ducha, ktorá sa uskutoční po jeho odchode z tejto zeme. Učeníkom hovorí: nenechá vás sirotami, ale vám pošlem iného tešiteľa. Inú osobu, ktorá vás bude tešiť. A potom sme rozobrali tých sedem aspektov, alebo akoby oblastí jeho služby. Len pripomeniem, kde hovorí, že Duch Boží on vás naučí, alebo bude učiť všetkému. On vám pripomenie všetko, čo som vám hovoril. On bude svedčiť o mne. A pridáva Pán Ježiš, aj vy budete svedčiť, ale rovnako tej moci Svätého Ducha. A naposledy sme hovorili o tom, ako Duch Boží mal a má za úlohu usviečať tento svet z hriechu, zo spravodlivosti, zo súdu, a krátko sme vysvetľovali, čo za tým sa mieni. Duch Boží bude konať túto službu. A ďalej hovorí, že uvedie vás do každej pravdy. A my vieme, že my máme písané Božie slovo a nie všetkému tak jednoducho ľahko rozumieme. A tak je dôležité, aby sme počúvali Božieho ducha, ktorý nám vysvetľuje jednotlivé predmety v tom kontexte celej Biblie alebo súvislosti celej Biblie. Pripomenuli sme si aj to, že nám bude hovoriť budúce veci, a veľa toho je, by som tak povedal, rozosiate po epištolách, najmä apoštol Pavel píše o budúcich veciach, ktoré sa majú udiať, a to boli výsledkom zjavenia Svätého Ducha prevažne apoštolovi Pavlovi, respektíve Petrovi a nakoniec Jánovi, veď kniha Zjavenia je celkom zjavenie o budúcich veciach, o čom sme už aj hovorili. A takým záverečným bodom tejto sérii siedmých vecí, siedmých aspektov je, že on oslávi Pána Ježiša. Tak ako syn oslávil otca, tak duch
všetko koná, aby oslávil syna. A pritom sme si povedali, že tu je zároveň výzva aj pre nás, aby sme sa snažili čokoľvek myslíme, hovoríme a robíme, konali to s cieľom osláviť Božieho syna, alebo aby Boží syn bol oslávený. No, všimli ste si hneď v tom prvom verši, ktorý som prečítal, že Ježiš bol plný Svätého Ducha. Plnosť Svätého Ducha sa v jeho živote prejavovala absolútne dokonale. A prečítali sme si aj, alebo u Matúša je zapísané, že bol vedený Božím duchom. Je to sloveso, ktoré Lukáš veľmi často používal. Plnosť alebo byť naplnený. Rovnako sa s ním stretávame aj v knihe Skutkov a preto by som na začiatok chcel tomu venovať viacej pozornosti. Plnosť a vedenie už aj prešlo akoby na učeníkov. A stretávame sa s týmto slovom, ako som povedal, aj v knihe Skutkov. A teraz budem citovať niektoré verše, ktoré potvrdia tento fakt. Hneď na začiatku, v druhej kapitole, na deň letníci, čítame, že keď Duch Boží zostúpil na veriacich, že vraj všetci boli naplnení Svätým Duchom. To je Skutky 2:4. Zrazu boli všetci naplnení Svätým Duchom a začali hovoriť inými jazykmi, tak ako im dával Duch. A potom neskoršie v 11. verši tí prítomní ľudia z mnohých národností, ktorí tam boli, hovoria, čujeme ich hovoriť našskými jazykmi veľké veci Božie. To je 11. verš. Takže tá plnosť. Neraz sa chybne chápe alebo vysvetľuje. Ja som to už veľakrát hovoril, že keď hovoríme o plnosti Svätým Duchom, to neznamená o nejakej kapacite byť naplnený viac alebo menej, ale v skutočnosti znamená byť vedený, byť kontrolovaný Božím duchom. Kto si povedal, že nie je tak dôležité, koľko my máme ducha, ale koľko duch má nás, do akej miery duch Boží spravuje mojim životom, mojou bytosťou. V tomto prípade vidíme, že tá plnosť pri týchto učeníkoch, respektíve pri apoštoloch, sa prejavila hovorením veľkých veciach Božích. Veľmi často sa stretávame, ako ľudia sa snažia vysvetliť tú plnosť všelijakými prejavmi, nadprirodzenými prejavmi a emocionálnymi prejavmi a tak ďalej. Ale zo samotného písma nám je jasné, že tá plnosť alebo správa alebo vedenie ducha učeníkov vrátane apoštolov sa prejavila hovorením slova. A neskôršie, keď chcete, študujte knihu Skutkov, kde vystupujú Peter a Pavel. Vždy tá plnosť je spojená s hovorením Božieho slova. A tak je veľmi dôležité, aby sme všetci my, nielen ja, ktorí stojíme na tomto mieste, ale my všetci, keď hovoríme ľuďom, svedčíme ľuďom, aby to bolo pod vedením a správou Božieho ducha. Rovnako Peter v 4. kapitole máme zapísané v 8. verši, a vtedy Peter, razom naplnený Svätým Duchom, im povedal a tak ďalej. Tu je jeho ďalší ten preslov. Naplnený, vedený, spravovaný Božím Duchom začal hovoriť. Hovoriť o Ježišovi Kristovi. Ako sme povedali, Duch Svätý mal za úlohu osláviť Syna. A tak v týchto kázniach apoštolov vždy vrcholí to posolstvo o Ježišovi Kristovi. Aj v tej prvej kázni, ktorá je zapísaná v druhej kapitole, z ktorej som citoval, to finále, alebo ten vrchol je, keď Peter hovorí, nech teda vie celý dom Izraelov, že i pánom, i Kristom
ho učinil Boh toho Ježiša, ktorého ste vy ukrižovali. Takže úlohou Svätého Ducha bolo a zostalo, aby svedčil o Ježišovi, aby ho dal do popredia, lebo v konečnom dôsledku v ňom je spása, ako aj sme spievali v úvodných piesňach. Táto plnosť ducha sa prejavila v tej smelosti, rozhodnosti ľuďom povedať jasnú pravdu, aj keď ich tá pravda akosi prenikla ako ten meč do ich srdc, keď im hovorí, vy ste ho ukrižovali, alebo vy ste ho dali zabiť. Potom ďalej v 6. kapitole vieme, že nastal určitý si problém medzi židovskými a helenistickými vdovami a tak apoštoli sa zišli, aby vyriešili ten problém a navrhli, aby si spomedzi seba veriaci vybrali 7 dobropovestných mužov a tam je zapísané plných Svätého Ducha. Zase ide o tú vlastnosť Božieho ducha, ktorý spravuje, ktorý učí, ktorý udáva múdrosť, ktorý radí, ako vyriešiť problém. A tak je vždy dobre, keď aj my, bratia, vidíme nejaký problém, že nepresadzujeme každý svoj postoj, ale keď sa o tom rozprávame, keď sa o tom modlíme a dáme priestor Božiemu duchu, ktorý nám ukáže, toto je to riešenie, ktoré je v súlade s Božou vôľou. A to bola a zostáva úloha Svätého Ducha. Takže títo ľudia sa mali starať o to, aby sa správne rozdeloval pokrm, aby sa utíšil ten nepokoj, aby sa riešil problém medzi helenistickými a židovskými vdovami. A k tomu bol práve potrebný, alebo boli potrebné osoby, okrem iných vlastností, ktoré sú tu spomenuté, aj plnosť, správa, vedenie Božím duchom. A medzi týmito 7 bol aj Štefan, o ktorom si čítame ďalej pokračovaní v 5. verši, že vyvolili si Štefana, muža plného viery a Svätého Ducha. Duch Boží nám zjavuje, a Lukáš to zapísal, že pri ňom zvlášť, ale určite aj pri ostatných, sa prejavila tá správa Božieho ducha. Nie ľudská autorita. My vieme, že veľmi ľahko sa človek dostane do popredia a svojou autoritou ovláda, povedzme, aj jeden zbor. On rozhoduje, čo sa bude v jednom zbore robiť, alebo nie. A niekedy vieme povedať, že v takom prípade ide o kult osobnosti. Keď jeden človek rozhoduje. A preto v písme nikde nemáme záznam o staršovstve, o vedení jedného zboru v jednotnom čísle, ale vždy v množnom čísle. Pavel, keď píše treba s veriacím do Filip, tak hovorí, píše im biskupom a aj diakonom, najprv všetkým svätým a potom biskupom alebo starším a diakonom. Pretože nikto z nás nemá absolútnu pravdu a Duch Boží si môže použiť jedného alebo druhého, aby predstavil tú pravdu. A to máme krásny príklad, keď už aj Pavel bol v Antiochii Sýrskej, a modlili sa, uctievali pána, postili a Duch Boží povedal, oddelte mi Barnabáša a Saula na dielo, na ktoré som ich pozval. Vedenie, správa Božieho ducha. A výsledky boli nádherné. Od toho momentu začínajú tzv. Misijné Pavlové cesty, zakladanie zborov, ďalší 12 alebo koľko rokov a o tom sme už neraz hovorili. Takže Štefan najprv bol zvolený medzi tými 7, aby teda spravovali dodávanie, podávanie tých jedál, ale neskoršie Štefan taktiež nastúpil ako mladý kazateľ. Tak by sme radi, keby sme tu videli mladých kazateľov. Počúvali mladých kazateľov, mladí bratia, ja vás chcem povzbudiť. Nečakajte, až budete mať 70 rokov. Potom budete mať problém s pamäťou, budete mať problém s aj výrečnosťou možno. Teraz začínajte. Mne bolo 16, keď som prvýkrát verejne poslúžil slovom Božím
Bačskej Palanke na evangelizačnom zhromaždení. Štefan bol mladý človek, mladý muž a poznal písma. Keď sa postavil pred tých farizejov, tvrdohlavých farizejov, ktorí vzdorovali evanjeliu, vzdorovali Božiemu synu, nemohli ho umlčať pre poznanie písem. Bol duchovne vzdelaný. Ten koniec je síce taký, povedali by sme, smutný a jeho život bol veľmi krátky, ale máme zapísané v tej 7. kapitole a keď to počuli, teda tí farizeji a vedúci, bolo im, ako by ich bodnul do srdca a zúriac v hneve škrípali zubami na neho a on súc plný Svätého Ducha uprel zrak do neba a videl slávu Božiu a Ježiša stáť po pravici Božej. Plný Božieho Ducha, plný Svätého Ducha. Tá plnosť ducha sa prejavila v poznaní písem, predstavovaní Božích práv. Nemáme času teraz sa venovať tejto kapitole, ale on im tam vyvrátil všetky tie ich argumenty, ktorými obviňovali Ježiša aj apoštolov. Absolútne vyvrátil. Ako mohol vyvrátiť? No, pod vedením Božieho ducha, ktorý ho uschopnil obrániť to evanjelium, ktoré prijal. Plnosť ducha pri Štefanovi sa prejavila v správnom tlmočení svätých písem. Viete, duch Boží vedie kazateľov, slúžiaci bratov, svedčiacich ľudí k tomu, aby správne tlmočili písma. Nikdy ich nebude viesť, aby hovorili niečo, čo by bolo v kontradikcii, v protiklade s písmami. Keby to tak bolo, tak by to nebol duch pravdy. Viete, ak duch pravdy niečo dal zapísať cez Pavla, cez Petra, Lukáša a tak ďalej, nemôže teraz hovoriť opak toho. Celkom oprávne by sme sa pýtali, tak čo je pravda, to čo hovoril cez Petra alebo Pavla, ak by sa rozchádzali tieto pravdy. Viete, ako je apoštol Pavel hovorí, že išiel som do Jeruzaléma, aby som porovnal evanjelium, ktoré ja zvestujem a apoštoli v Jeruzaléme. Aby som snáď nejaké iné evanjelium nezvestoval, lebo Pavel nevyrástol pri nohách pána Ježiša. On bol jeho protivníkom, odporcom. A potom po obrátení, ako ešte budeme vidieť, prijímal postupne zjavenie o osobe Ježiša Krista, čo je evanjelium a tak ďalej. Ale porovnáva s tým, čo zvestovali Peter a ostatní apoštoli. A potom, keď Pavel sa obrátil, v ktorom to bolo mieste? Ja som už zabudol. Viete, v ktorom to mieste bol? Pred ktorým miestom sa obrátil? Vidím tu niektorí hovoria, Damašek. Damašek? Pri Damašku, nie? Tam sa obrátil a bol poslaný do ulice Priamej, vraj tam sa ti povie, čo máš robiť. A tam prichádza obyčajný učeník a hovorí, Pán ma poslal, aby si znovu videl a bol naplnený Svätým Duchom. A zase nie kvantitatívne, ale aby si bol spravovaný, ovládaný, vedený Božím Duchom. A výsledok bol hneď tam v Damašku, 20. verši kapitoly 9. si čítame, hlásal v synagógach, že tento Ježiš je Syn Boží. Ten Ježiš, proti ktorému on brodil, proti ktorému bojoval, aj jeho nasledovníkom, koniec koncom súhlasil so Štefanovou smrťou. Tento Ježiš je Syn Boží. V plnosti ducha. Minule som povedal, ono, nám je veľmi ťažko opisovať niekoho, niečo, čo nevidíme, nemôžeme ohmatať, ale preto sa držíme Božieho slova, ktoré nám tieto pravdy podáva. Takže apoštol Pavel neskôršie potom veľa píše o Svätom Duchu, čo samozrejme tentokrát nebudeme rozoberať, lebo sme povedali, že nebavíme sa
systematickou teológiou, ako sa to robí na biblickej škole, a sa snažíme len niektoré z tých veršov, ktoré hovoria o Svätom Duchu, zdôrazniť. Na pokračovaní by som chcel krátko pripomenúť, ktoré sú to tzv. Prehrešovania sa proti Svätému Duchu. Lebo máme ich zapísané a myslím, že je to veľmi dôležité aj pre nás. Z jednej strany vidíme vedenie Svätým Duchom, poslušnosť Svätému Duchu, sloboda, smelosť a tak ďalej v Svätom Duchu, ale máme aj také negatívne postoje k osobe Svätého Ducha. Prvé také prehrešenie je rúhanie sa Svätému Duchu. Možno si spomeniete, ja som mal jednu biblickú hodinu na túto tému a dôkladne som vysvetľoval, takže teraz sa nebudem k tomu vrácať, ale Pán Ježiš to hovorí, znamená to je učenie Pána Ježiša, ale ten, kto by sa rúhal Svätému Duchu, nemá odpustenia na veky, ale je vinný večného súdu, hovorí náš preklad. Rúhanie sa Svätému Duchu. Pýtame sa, či sa my môžeme rúhať Svätému Duchu. Mnohí biblickí učitelia, by som tak povedal, známi a klasickí, hovoria, že v podstate my v našej dobe sa nemôžeme rúhať Svätému Duchu ako ľudia, ktorí žili v dobe Pána Ježiša. Prečo? Pretože tu ide o farizejov a zákonníkov, ktorí videli Božie divy a Božie zázraky, veď vieme, že aj Nikodém hovorí, kto by mohol také robiť, keby Boh s ním nebol. Videli a poznali, že to sú skutky konané skrze Svätého Ducha, Pánom Ježišom, Božím synom, ale pri tom, čo tvrdili. Vyháňa démonov pomocou Belzebuba. Vidieť, že je to dielo Božieho ducha, poznať, že je to dielo Božieho ducha a pripísať ho diablovi. Pán Ježiš veľmi ľahko a jednoducho vyvrhol toto ich tvrdenie. To nie je zmysel, čo hovoríte. Ak vraj voľa, kto takto brodí proti svojmu kráľovstvu, tak sa kráľovstvo rozpadne. Ak ja vyháňam démonov pomoci Belzebúba, to takto kráľovstvo sa rozpadne. Ale čo, ak ja vyháňam démonov Svätým Duchom alebo Božím prstom. Vedzte, že sa priblížilo Božie kráľovstvo. Takže z toho ohľadu môžeme hovoriť, že konkrétne to rúhanie sa Svätému Duchu patrilo tej dobe. Ale možno, že nejaký ten odtieň môže patriť aj súčasnej dobe, keď ľudia sústavne odmietajú oslovovanie Božieho ducha, ktorý má za úlohu usvedčovať svet z hriechu. Ak odmietneme usvedčovanie alebo karhanie, ten výraz sme tiež použili, Svätého Ducha v našom srdci, tak vlastne nemá kto nás usvedčiť z hriechu, presvedčiť, že sme hriešni, alebo ešte silnejšie slovo obviniť. Slovo muža, slovo kazateľa je veľmi slabé. Ak to Duch Boží neurobí, tak taký človek nepríde k skutočnému obráteniu. Takže zostaňme pri tomto učení a tvrdení, že to rúhanie sa proti Svätému Duchu patrilo tým ľuďom, farizejom, zákonníkom a ostatným, ktorí ešte raz videli Božie divy, poznali, že tu sú Božie divy a že je to dielo Božieho ducha a pripísali to diablovi. To je rúhanie sa proti Svätému Duchu. Potom máme v 5. kapitole knihy Skutkov ten známy príbeh o Ananiášovi a Zafíre, ktorí urobili niečo, čo sa priečilo učeniu a pôsobeniu Svätého Ducha. My si čítame, že na začiatku ľudia boli ochotní predávať svoje majetky alebo časť svojho majetku, pole, dať k nohám apoštolom, ktorí potom tieto prostriedky použili na pomoc chudobným, chudobnejším veriacim alebo aj takým, ktorí nejakým činom možno stratili biznis, pretože sa obrátili
keď sme hovorili o týchto siedmých zboroch, tak sme si všímali, ako mnohí ľudia stratili biznis, lebo nezapadli do tej kultúry bezbožného sveta. Ľudia ich ignorovali. Možno bolo niečo podobné aj tu v Jeruzaleme. Určite sa to neskôršie stupňovalo. A v liste Židom si čítame o proste veľkých stratách, ktorí zažili tí, ktorí zostali verní Pánovi. A tak tento manželský pár sa niečo rozhodol, čo ale bolo zlé v Božích očiach. Oni povedali, predáme kus pola, jutro zeme, stojí 10 tisíc eur. Jo, ale že by sme všetky 10 tisíc dali, to by bola škoda. Čo keby sme si 2 tisíc ponechali? Mali na to právo? Mali absolútne právo. Ibaže oni sa predstavili ako takí, ktorí dali celú sumu peňazí k nohám apoštolským a tak aj povedali aj jeden, aj druhý, ale v skutočnosti jednu časť si schovali. A to bol problém. A myslím si, že to bolo na začiatku tak kruto potrestané, že obidvaja zomreli. Pretože, a teraz už citujem z tej 5. kapitoly, to si doma môžete prečítať, že vraj Ananiáš, prečo ti Satan naplnil srdce, aby si klamal Svätému Duchu a odložil si z peňazí zapredané pole. A tam potom ďalej hovorí, neklamal si ľudí, ale Boha si oklamal. Tu máme to spojenie Svätý Duch a Boh. Rovnako aj osoba. Osobu môžeme oklamať, nejaký vplyv nemôžeme oklamať. Prečo si dovolil, aby Satan vyplnil? Vidíte, aj tu je to slovo vyplniť. Ovládol tvojím srdcom, ako kedysi u Judáša. Vieme ten postup, ako diabol si zaujal prvé miesto v živote Judáša, zradil svojho pána a predal ho. Prečo si dovolil, aby diabol oklamal tvoje srdce? A teraz by sme mohli tento princíp aplikovať, uplatniť do rôznych oblastí nášho života. V podstate ide o dobrý zámer, ktorý bol však narušený, pokazený chamtivosťou, ziskuchtivosťou, žiadostivosťou. Koľkokrát sa aj v našom srdci rodia také myšlienky, aby sme treba aj z duchovného postavenia, z duchovnej služby niečo pre seba získali. Ako keby sme všetko, čo máme, nemali od Boha. A preto máme byť za všetko vďační. A Pán Boh veľmi drasticky potrestal tento zlomyselný čin. To mi pripomenulo aj vstup Izraela do zasľúbenej zeme, keď mali osvojiť Jericho a Pán Boh povedal, všetko je herem, všetko je pod kliatbou, nič nesmiete vziať. A my vieme, že sa našiel človek, ktorému sa zapáčili nejaký tam plášť, akú zlatá, neviem čo, vzal, schoval, zakopal do svojho stanu. Pred ľuďmi to skrýl, nikto z ľudí to nevedel, ale pred Bohom to skryť nemohol, bol to Achan. Celý národ bol zastavený a Pán Boh hovorí, urobili ste hriech. A ten hriech bol tvrdo potrestaný a Achan bol ukameňovaný. Ja si myslím, že to obidva prípady sú akoby takou výstrahou na začiatku jednej éry. Pre Izrael začiatok v zasľúbenej zemi, ktorá oplýva medom a mliekom a čo všetko tam na nich čakalo. Ale niekto si požiadal viac, ako mu Pán Boh dal. Rovnako aj na začiatku cirkvi, títo ľudia sa chceli urobiť pekní pred ostatnými, ale s nimi to dopadlo zle. A potom vieme, že podobne aj žena takto klamala, dohodli sa. Je veľmi zle, keď sa ľudia dohodnú robiť niečo, čo je zlé. V 9. verši si čítame.
5.9. Prečo ste sa zriekli alebo zhodli pokúšať pánovho ducha? Pokúšať. Pokúšame Boha, keď sa dobrovoľne dostávame do situácie, kde ho úvodzovka hnútime, aby konal zázračne. Ja sa pamätám na jedného priateľa, dokonca ešte žije, ktorý veľmi rád, rýchlo jazdieval a hovorí, veď ma Pán Boh ochráni. Pokúšanie. My vieme fyzické zákony, dopravné zákony a každé prestúpenie nám hrozí nejakou smrťou. Nebudeš pokúšať svojho Pána Boha, Pán Ježiš povedal pokúšiteľovi diablovi. Alebo pokúšame Pána Boha, keď ho nútime konať proti jeho slovu. No neprinútime ho, ale ako si ho vyzývame k tomu, aby robil niečo, čo je proti jeho slovu. My vieme, že všetky písma sú od Boha dané a majú svoj účel a zámer. A preto je nebezpečné, aby sme konali niečo proti, respektíve od Pána Boha očakávali. Že bude súhlasiť s niečím, čo my myslíme, hovoríme alebo robíme negatívne. Takže toto sú prvé tri, a už teraz musíme aj zakončiť, prvé tri prehrešenie sa proti Svätému Duchu. To nám už hovorí, že je Duch Boží osoba, ktorý všetko vníma, ktorý všetko vie, ktorý všetko pozná. A je to vlastne vzpieranie sa, zdorovanie samému Bohu. Môžeme Bohu vzdorovať? Dopadneme ako Ananiáš a Zafíra, respektíve Achan. Nemusíme fyzicky zomrieť, ale viete, náš duchovný život sa môže priblížiť k tej nejakej nule. A nepredstavujeme nič v Božom kráľovstve. Toto je tretie prehrešenie sa v poradí, ktoré som chcel. A vrátim sa ešte aj na budúce. Dúfam, že nám nebude ťažko počúvať, čo Boh hovorí na túto tému, lebo je veľmi dôležitá, veľmi aktuálna a patrí každému z nás. Je to slovo pre každého z nás a od každého z nás závisí, ako budeme s týmto slovom nakladať a ako ten náš život bude ďalej prosperovať. Amen.